Inporadňa je miesto, kde dostávajú sociálne a psychologické poradenstvo ľudia LGBTI. Je to zároveň jediná špecializovaná poradňa pre sexuálne menšiny. Na 5 miliónový národ jediná. Treba to takto zdôrazniť, lebo aj to odzrkadluje možno náš postoj k tejto menšine. Moje meno je Mária Elvediová a mojim dnešným hosťom je psychológ Andrej Kuruc práve z tejto Inporadne. Vítajte u nás. Ďakujem pekne a dobrý deň. Ja viem, že máte za sebou asi pár ťažkých dní, možno viac ako ťažkých. Budú to už 2 týždne od tej brutálnej popravy. Možno zvýšil sa ten počet tých intervencií v tej vašej poradni, ktorú máte? Ja by som len na úvod ešte poopravil. Je ešte jedna špecializovaná poradňa Prisma v Košiciach. Čiže je ešte jedna na východe, dá sa povedať. Tiež sme si to moc nezlepšili, ten počet na 5 miliónov ľudí. Čiže počet sme o moc nezlepšili, ale teda áno, východ, západ, stred, nič. Čo sa týka intervencií, tak áno, akože zvýšil sa počet ľudí z LGBTI plus komunity, ktorí sa ozývajú do poradne, ktorí majú teda rôzne ťažkosti. Hlavne predovšetkým, teda ak neurobili coming out, ale zároveň majú aj strach o svoju bezpečnosť. Takže naozaj ten dopyt je zvýšený. Pociťujú títo ľudia teraz úzkosť väčšiu ako predtým? Určite pociťujú úzkosť, keď vlastne sa rozprávam aj so svojimi stálymi klientmi a klientkami, tak vnímajú, že zrazu ako keby ich to vrátilo späť, že už boli takí otvorenejší a cítili sa vlastne bezpečnejšie aj zdôverovať ľuďom a fungovať aj na verejnosti a teraz majú pocit obáv, keď majú ísť von alebo do pracovného kolektívu, že naozaj tá úzkosť a ten strach a obavy o bezpečnosť sa zvýšilo. Ja som mala minulý týždeň na rozhovor Davida a Michala z Dva tátové, určite ich poznáte. A no, oni hovorili, že oni očakávali možno aj od tých svojich priateľov a blízkych takú väčšiu reakciu. Že čakali, že im napíšu, ako sa máte, ako to prežívate, nepotrebujete niečo. A toto sa v zásade moc nedeje. Je to iné u nás a máte iné skúsenosť? Nemám inú skúsenosť, že rad radom, keď príde klient, klientka ku mne, zdieľajú túto skúsenosť, že ich blízky, teda ak niečo im teda urobia aj dne, že či sú v poriadku a ešte sa ich teda presvedčajú, aby vôbec nechodili von, čo je úplne absurdné, ale naozaj sa im tí ľudia z okolia neozývajú, tá podpora neprichádza. Čo je veľmi, veľmi smutné, lebo sa to dotýka vlastne všetkých LGBT plus ľudí na Slovensku, čiže všetci sú ešte z toho aj ako keby rozčarovaní, že ani to okolie, ani tí blízki, ani tí rodičia, ani kamaráti, ani kamarátky proste si nespomenú a jednoducho sa neopýtajú, že ako si pohode, alebo že je mi to, alebo stačí pohode, je mi to veľmi ľúto. Ale ako keby ani tohto sa im nedostáva. Ako si to vy vysvetľujete? Sme zahambení možno? Alebo niektorí si to ľudia vôbec nepripúšťajú? Alebo sme naozaj takí homofóbni? Nechcem sklznúť nejakým zjednodušeniam, ale žiaľ, tá miera predsudkov vo vzťahu LGBT komunite je veľká. To je prvá vec. Druhá vec, myslím si, že v našej spoločnosti sa snažíme ako keby ignorovať, keď sú nejaké problémy a ťažkosti v našom okolí. Že sme tak ako keby nastavení. Naša spoločnosť nie je veľmi rôznorodá. Nie sme na to ani zvyknutí. Čiže mnohých sa to ani to nenapadne, že nejakej skupiny ľudí to silno zasiahlo. Čiže ako keby nie sme citliví na tú diverzitu, že nie sme len tú jednoliatá skupina, ktorá je heterosexuálne orientovaná, ale že naozaj sú tu ľudia s rôznymi identitami a orientáciami. Vy pomáhate určite aj ľuďom, ktorí poznali obete, ale pravdepodobne sa domnievam, že poznáte alebo pomáhate aj ľuďom, ktorí možno boli v tom podniku. A ktorí musia mať pocit, že ach, veď to som mohol byť ja, mohol som byť na tom mieste, mohlo sa mi to udiať. Ako na tom sú? No, nie je to dobré, lebo vlastne ste to povedala presne. Minimálne v každom druhom stretnutí sa presne tento motív objavil. Mal som tam byť, bol som tam deň predtým, mal som tam ísť zajtra. Keby som sa rozhodla, že prídem dnes do Bratislavy, tak tam budem. A toto sa tam akože objavuje. Čiže naozaj sú
na tom dosť zle, lebo naozaj ten podnik bol bezpečným, a možno aj dá sa povedať iným bezpečným miestom v Bratislave pre mnohých ľudí z tejto komunity. Vy často pomáhate aj pri riešení tej dilemy, čo s vyautovaním sa. Ovplyvní to tá situácia, ktorá nastala, možno tých ľudí, ktorí ešte nie sú vyautovaní, ale chceli, ale zrazu si hovoria, prečo by som to urobil, ak mi hrozí toto? Áno, určite, určite to ovplyvní mnohých ľudí v tom, že dostanú strach. Ja si myslím, že budú to hlavne tí mladší ľudia, hej, že ktorí ešte nejakým spôsobom nie sú nezávislí, že možno, že aj by to chceli povedať, ale toto ich určite môže zabrzdiť a tie obavy, strach, aké budú reakcie okolia, budú veľké. Ale hej, stretávam sa aj s tým, že to niektorých paradoxne aj motivuje. Ako je to menší počet, ale jednoducho niektorých ľudí to privedlo, že až takáto udalosť k tomu, že už nedokážu žiť viac pre tvárke a jednoducho potrebujú sa cítiť oveľa viac slobodnejšie. Sú to aj ľudia, ktorí sú z mediálneho prostredia, respektíve sú známejší. Je to dôležitý krok možno pre tých ostatných ľudí, keď takíto ľudia známejší urobia ten coming out, vyautujú sa, povedia, že sa za to nehanbia a že toto sú oni? Je to dôležité jednak pre samotných LGBT plus ľudí, lebo im to môže dať nejak tú odvahu presne urobiť coming out svojim blízkym a môžu sa napríklad práve tým rodičom odvolať, ale veď aj tento moderátor je, alebo táto známa osobnosť je tiež LGBTI plus a tak ďalej. A na to vlastne tí rodičia môžu a tá väčšina spoločnosť skôr citlivejšie reagovať, lebo sú to ľudia, ktorých poznajú, že sú to skvelí ľudia, poznajú ich napríklad z obrazoviek a jednoducho vtedy majú možnosť si uvedomiť, že to, že majú inú sexuálnu orientáciu, to z nich nerobí iných ľudí. Stále sú to tí istí ľudia. Hej? A toto je jeden kúsok, ktorý jednoducho ich nemení. Ale teoreticky, že možno aj oni nie sú jediní rodičia, ktorí to prežívajú, že aj ich rodičia to prežívajú. A to je tiež možno taká tá psychologická pomoc zase pre tých rodičov. Ale týchto ľudí, ktorí teraz urobili ten coming out, nie je veľa. Vieme nejaké číslo povedať, že koľko ľudí vlastne v živote neurobí takýto coming out? Existujú takéto výskumy? My si robíme prieskumy, ale neviem povedať, hej, že koľko ich je v živote, ale v tých našich prieskumoch, ktoré robíme a ktorých sa zúčastnia ľudia z LGBTI plus community, vždy sa tam objaví nejakých 20-30%, ktorí vôbec ešte nikomu neurobili coming out. Ide najmä teda samozrejme o mladších ľudí, ale mám v poradni aj klientov a klientky, ktorí prídu napríklad aj po 30-ke alebo po 40-ke, hej, že ešte proste celý život to potláčali, často žiaľ. Už sú v ohrození života, alebo ich zároveň sprevádzajú psychické ťažkosti, ktoré ich ohrozujú na kvalite života. Pretože dlhodobé potlačanie takéhoto niečoho naozaj má veľký dopad na psychické zdravie. Ja som niekde čítala, že existuje taký, že menšinový stres. Áno. Čo to je? Povedzme si o tom. Menšinový stres je vlastne taký každodenný stres, ktorý zažívajú LGBT ľudia. Jednak sa hovorí o vnútornom menšinovom strese a vonkajšom. Ten vnútorný menšinový stres vyplýva z toho, že ako gejovia, lesby, transrodoví ľudia sme konfrontovaní s tým z okolia, že to, čo cítime, je niečo zlá. A to jednoducho spôsobuje, že máme potom ťažkosti so seba prijatím. Vzbudzuje to v nás pocity hanby, často pocity viny. Máme pocit, že vlastne tým ubližíme našim rodičom, ktorí automaticky predpokladajú, že budeme heterosexuálne orientovaní alebo cisrodoví. Čiže to je jednak sami vlastne, čo prežívame, ten stres, strach, úzkosť, vinu, hanbu, ktorý si tí ľudia dlhé roky v sebe nosia, až pokým sa im podarí vlastne otvoriť nejakým blízkym ľuďom. A potom samozrejme ten vonkajší stres netreba teda veľmi asi približovať, ale je to od nenápadných komentárov v škole, na ulici, v práci, vtipov, nepríjemných pohľadov, žmurknutí, cez diskrimináciu, hej, rôzneho druhu LGBT plus ľudí v rôznych prostrediach. To znamená, že sa s nimi kvôli orientácii a identite zaobchádza nerovnako. Až musím povedať až po tie zločiny z nenávisti, kde ten fatálny bol ten posledný. Hej, to... No, hovorí sa veľa o strese. Aj pri obyčajných alebo hetero ľuďoch, tak to by som tu povedala, že proste na každého ten stres vplýva.
Je možné, že títo ľudia potom sa im to nejak imprintuje na tom tele, že majú rôzne choroby, vieme, že stres spúšťa rakovinové procesy a podobne. Hej, tu je často problém v tom, že ten stres ako keby nemajú komu zdieľať, hej, LGBT plus ľudia. Jednak ak nie sú vyautovaní, tak nemôžu ho dostať zo seba vyrozprávaním sa nejakej blízkej osobe, alebo ak nemajú nejakú psychologickú pomoc, tak nemôžu to povedať aj psychologovi, psychologičke. To je ako keby na tom ešte zložitejšie a má to vplyv hlavne na to psychické zdravie. Často vlastne aj pri tých mladých ľuďoch sa stretávam napríklad so sebapoškodzovaním, poruchy príjmu potravy, úzkostné poruchy, depresívne ťažkosti. Samozrejme nehovoriac už o nejakých samovražedných myšlienkach, ktoré sú tiež časté. Spôsobuje to potom úľavu, keď sa človek vyautuje? Alebo je to ešte väčší stres pre to telo? Spôsobuje to úľavu. Akože zo skúseností aj samozrejme vlastné, ale aj svojich klientov a klientok viem, že to prináša veľkú úľavu, naozaj. Najťažší je ten prvý krok povedať to ako keby tomu prvému človeku a potom už keď spolu sa o tom rozprávame ďalej, tak hovoria, že naozaj ako keby im spadol nejaký ten balans zo srdca a cítia sa oveľa lepšie, oveľa slobodnejšie a hneď sa to naozaj odráža aj na tom psychickom zdraví. Čiže je to až také absurdné a že taká malá vec ako prijatie dokáže človeku pomôcť a dokáže ho nejakým spôsobom až uzdraviť, hej, keď to poviem tak nadnesene. A má veľkú úlohu aj také, že seba prijate, pretože mnoho ľudí pravdepodobne, ja myslím si, že to tak funguje, že niektorí, keď sú vychovávaní v tom, že si hetero 100%, že budeš mať frajerku, oženíš sa, alebo budeš mať frajera a ten tlak tej rodiny, že niektorí naozaj môžu potom byť aj zo seba sklamaní, že ja predsa nemôžem byť homosexuál. Áno, áno. Určite mnohí majú problém so seba prijatím a čo znamená to, že sa snažia tieto emócie a tieto pocity potláčať a že sa snažia ako keby hrať ten tradičný v úvodzovkách poviem spôsob života, hej, tvrdia, neviem, že majú frajerky, že chodia s niekým, niekedy aj reálne majú. A niekedy sa reálne oženia. Niekedy sa aj reálne oženia, čo je vlastne smutné, lebo potom často v neskôrškom veku tie manželstvá končia, lebo ten tlak vnútorný sa dá naozaj znášať roky, ale nie je to nekonečné množstvo rokov. Hej. Ako to je? Kedy už vieme pri tom dieťati povedať, že toto už je fáza, kedy si už naozaj môžeme byť istí, alebo aj to dieťa si môže byť isté, že je orientovaný tak alebo tak. Aký je to vek? Treba si uvedomiť, že tie deti veľa o tom uvažujú a naozaj ten vnútorný coming out, kedy vlastne rozmýšľajú o svojej orientácii a identite a hľadajú si teda informácie, ktoré sú už našťastie dnes aj dostupné, tak trvá tiež niekoľko rokov. No a obyčajne v momente, keď už to povedia napríklad rodičom, tak tam tá istota, že to tak je takmer 100%. Napriek tomu, že často rodičia to sa snažia spochybňovať, že je to fáza, ale neuvedomujú si, že to dieťa už o tom rozmýšľalo roky predtým. Hej? Čiže, ale je to naozaj veľmi individuálne. Mám klientov, ktorí to povedali rodičom v 13, mám klientov, ktorí v 17, 18, 25, 35 a tak ďalej. Tak ďalej. Hej, sú rodičia, ktorí za vami chodia a pýtajú sa na to, že či je to už naozaj že 100%? Áno, pýtajú sa na to. Často by chceli teda počuť tú odpoveď, že ešte nie, ale ja naozaj sa snažím dať akože úprimné informácie a nedávať im v tomto úvodzovkách nejakú nádej, lebo to len môže zhoršiť tie ich vzťahy. Hej. Dôležité je, aby rodičia vlastne samozrejme, že tiež majú svoje veci a určite boli nejak vychovaní, aby pracovali aj sami na sebe. Aby spracovali to, že samozrejme, že mali inú predstavu o svojich deťoch, aby spracovali ten smútok, šok, ľútosť a hnev, že je to takto a nedal ho na svoje deti a postupne ich sa snažili prijať. Samozrejme, ten proces aj pre nich je pomerne dlhodobý. V podstate tiež prechádzajú takým istým procesom coming outu, napríklad vo vzťahu k okoliu, čiže aj pre tú rodinu rodičov to nie je jednoduché. A čo rodičov najviac mrzí?
No, samozrejme, mrzí to taká tá klasika, hej, že to nie je ten tradične nalinkovaný život, že dieťa v prípade, hej, že keď je gej lesba, že bude mať heterosexuálny vzťah, že tam bude tá svadba, že budú mať deti a že budú mať vnúčatá. Samozrejme, ak sú nábožensky orientovaní, tak je tam konflikt s vierou, čo je ešte náročnejšie, hoci paradoxne všetko to, keby sa ten štát k tomu trošku inak postavil, by mohli mať. Mohli by mať aj teda manželstva a mohli by mať aj vnúčatá. Mnohí samozrejme sú páry, sú duhové rodiny, ktoré majú teda tie deti a proste v súčasnosti už to nie je až taký problém. Ide len o to, ako keby zmeniť uhol pohľadu. A keď máte klienta, ktorý rozmýšľa o tom, že by urobil coming out, aké sú tie jeho najčastejšie otázky? Že komu to povedať, alebo ako to povedať? Myslím si, že riešim aj otázku, komu to povedať, aj ako to povedať. Bývajú rodičia možno tí prví, ktorým sa to hovorí? Práve, že nie. Prvým bývajú vždy naozaj a vždy výlučne kamaráti. Či už heterosexuálne orientovaní, alebo z LGBT plus komunity. Rodičia často bývajú až tí poslední. Je to mrzuté to takto povedať, ale je to hlavne preto, že tí mladí ľudia majú veľké obavy z neprijatia a z toho, že tým rodičom ublížia a majú z toho pocity viny. A proste majú obavy, ako tí rodičia zareagujú. Sami sa boja, že či im to neurobí zdravotné problémy. Čo je v podstate smutné, lebo práve rodičia by mali byť pre nich a nie deti si robiť starosti o rodičov. A vaši rodičia to ako prijali? No, nebolo to určite tiež jednoduché, tiež tam bol pláč, tiež tam boli nejaké náznaky, že choď k psychologovi, že či sa to nedá nejakým spôsobom zmeniť. Potom často, ale aj v našom prípade to bolo tak, príde taká dlhšia fáza, že sa o tom veľmi nehovorí a teraz vlastne posledných aj možno 10 rokov je to lepšie, že sa už o tom bežne hovoríme. Čiže niekedy potom je tam fakt, že aj taká dlhá fáza, že rodičia sa to snažia nejakým spôsobom vytiesniť, ignorovať. Tiež nie je príjemné, lebo niekedy to potom dopadne tak, že ako keby tie deti potom musia urobiť coming out nanovo po 5 rokoch, lebo o tom celý čas nehovorili. Hnevali ste sa na vašich rodičov? Určite, že som sa hneval. Hej. A je to samozrejme aj častá reakcia tých ostatných LGBTI ľudí, že sa hnevajú na tých rodičov? Je tam častočne hnev, ale veľmi je častý pocit viny práve, že... Uh-huh. Lebo naozaj tí rodičia niektorí sa nezachovajú dobre v tom zmysle, že začínajú viniť tie deti, že im kazia život, čo je to najhoršie, čo môžu urobiť. To je akože absolútne najhoršia reakcia. Aj keď sú nahnevaní, aj ešte keď sú v šoku, vždy je lepšie povedať, OK, ďakujem, že si mi to povedal, možno nie som z toho nadšený, ale potrebujem to teraz nejakým spôsobom spracovať, nájsť informácie a potom sa k tomu vrátime. Ako začať proste spochybňovať, alebo nebodaj nejaké výčitky a takéto veci. To je to najhoršie, čo môžu urobiť, lebo veľmi tým tomu dieťaťu ubližia. Ubližia aj vzájomnému vzťahu. Ak by sme mali teda poradiť nejakému dieťaťu alebo mladému človeku, že ako to urobiť a čo im radíte vtedy? Ako to urobiť? Tak samozrejme, oni závisí, že od koho, hej, tak keď sa bavíme už o tých rodičov, tak oni už približne vedia, že akí sú tí rodičia. Určite je to lepšie pri rodičoch, o ktorých vedia, že majú liberálnejšie názory, ako konzervatívnejšie, alebo pri rodičoch, o ktorých vedia, že sa vyjadrili pozitívne k LGBT i komunite ako takí, ktorí sa vyjadrujú negatívne. Že tam, kde sa vyjadrujú negatívne, je to oveľa náročnejšie. Čiže ale najlepšie je to urobiť samozrejme tak, že jednoducho pripraviť ich na to, že im chcú niečo povedať a jednoducho im to oznámiť v niekoľkých vetách. Nejakým spôsobom to nerozbabrávať, ani sa za to neospravedlňovať, ani im už vôbec nedávať nádej, lebo potom väčšinou sa rodičia toho chytia. Samozrejme urobiť to vtedy, keď ako tak, samozrejme každý máme starosti, ale keď nie sú tam nejaké veľké starosti, hej, v rodine, ako choroby, pohreby a tak ďalej. Čiže lepšie je to urobiť v tom pokojnejšom období a vyčleniť si hlavne na to priestor, hej, že keď nie sú všetci v strese. Dobré mať niekedy aj plán B, že mať možnosť alebo priestor odísť, hej, keby naozaj tá situácia vyeskalovala. Niekedy naozaj býva na začiatku veľký šok, ale nemusí to znamenať to, že je to konečná reakcia tých rodičov, lebo... Že sa to jednoducho môže vyvinúť celé k niečomu lepšie.
tuším. Áno, poznám veľa, veľa takých príbehov, kedy tá prvotná reakcia naozaj bola veľmi zlá, ale časom sa to pretavilo až vlastne do podpory svojich detí, čo je skvelé, lebo to tí rodičia napriek tomu, napriek tej prvotnej negatívnej reakcii dokázali spracovať a zvládnuť. Davida, Michal, Vaničkovi, oni hovorili, že možno rodičia by mohli byť takí viac ústretovejší a možno nastolovať tú tému. Ak niečo tušia, ak majú pocit, že to dieťa by mohlo patriť k LGBTI, že aby sami možno skúšali, že pre tie deti a pre tých mladých ľudí je to naozaj veľmi ťažké urobiť ten krok. A aj vy im to odporúčate? Určite odporúčam to, aby jednoducho dali najavo, že im to nerobí problém alebo že im to nerobí ťažkosti, aby teda jednoducho, keď ja neviem, keď vidia takýto pár vtávok, aby povedali, že aha, že aj to je v pohode. Aby dali najavo, že naozaj nemajú negatívny vzťah k LGBTI plus ľuďom a zároveň aby dali najavo dieťaťu, že sa im môžu zdôveriť s čímkoľvek a že budú prijaté. Tak to je veľmi tiež dôležité. A potom je to už na samotných deťoch. Nie je úplne ideálne tlačiť na tie deti. Treba im naozaj nechať ten čas, lebo práve sú možno presne v tom období seba prijatia a ešte to nejakým spôsobom spracovávajú. Ale keď im dávajú ako keby tieto signály, tak jednak môže to mať vplyv na to, že urobia ten coming out skôr a zároveň, že to nebude mať nejaký negatívny dopad na ich psychické zdravie, lebo však to je asi pre nich dôležité, aby tie deti sa netrápili. Čo potom so školou, s kamošmi? Ako to tam riešiť? A vôbec riešiť takúto vec? Že nemalo by to byť každému jedno, že do koho som? Mne to príde stále také absurdné, že sa o tomto bavíme. To by bolo ideálne. Akože určite nemyslím si, že ten štýl, že teraz prídem do školy a teraz každému teraz osobitne idem povedať, že som gay, som lesba, som transrodový človek. Nie je v poriadku, aj keď napríklad transrodoví ľudia, vzhľadom na to, že prebiehajú vlastne tranzíciou, kedy sa im prepisuje rod. Často vlastne musia komunikovať so školou, že teraz majú preferované iné meno alebo zámeno. Čiže tam je to dokonca až nutnosť pre nich, lebo jednoducho to len tak sami nemusia ako keby tí učitelia a spolužiaci vedieť a oslovanie nesprávnom mene im môže spôsobiť tiež rôzne psychické ťažkosti. Ale dôležité je hlavne, aby tie školy boli tieto témy prinášali, aby hovorili o nich, aby ich nastavovali, že takýto, že aj LGBTI plus ľudia, študenti a študentky sú medzi nami a aby hlavne dali najavo, že áno, ak by ste sa potrebovali o týchto veciach poradiť, je tu teda ten človek a môžete za ním ísť, hej, a môžete sa o tom porozprávať. Aby mali vlastne priestor, kde im pomôžu. A to už je samozrejme potom na tom človeku, do akej miery chce byť out v tej škole, alebo nechce byť out, hej, to akože nie, to hovorím úplne nutnosť. Problémom sú potom hlavne, hej, šikana, posmešky a takéto deti, takéto veci, hej. A nejaké školy vás oslovili, že poďte, pomôžte nám riešiť situáciu, ktorá tu nastala, alebo chceme len prednášku urobiť, aby ste nám spravili a vysvetlili deťom, alebo sú tie naše školy tiež v tomto také konzervatívne? Pár škôl sa ozvalo aj predtým, čo sa stalo, teraz keď čo sa stalo, tak sa zrazu ozvalo viacero škôl. Samozrejme, nie je to vec, ktorá sa dá teraz vyriešiť za 2 týždne, že teraz všetkých preškolíme a bude to v poriadku, hej, že je to tak, je to vlastne aj systémová, že malo by sa na tom zamyslieť aj ministerstvo školstva a vôbec tie úrady, ktoré školy nejakým spôsobom koordinujú. Čiže sú nejaké školy, hej, ktoré sa ozývajú a ktorým to na tom záleží, sú osvietené učiteľky, učitelia, ktorí nám píšu a sami s tým nevedia rady, lebo nemajú vlastne poskytnuté zo strany ministerstva alebo zo strany riaditeľky žiadne informácie. Takže zatiaľ je to skôr ako keby skôr o tej osobnej osvietenosti tých učiteľov, učiteľiek ako o nejakom systémovom nastavení škôl, ale ozývajú sa, aj teraz sa ozývajú a vo väčšom množstve. My sme hovorili o tom, ako to povedať trošku rodičom, ako to riešiť v škole. Čo tá ostatná blízka rodina? Je dobré, aby to povedali rodičia, alebo teda má to urobiť daný človek, čo je pre neho lepšie? Tá situácia je naozaj v každej rodine veľmi špecifická. Niekomu vyhovuje, hej, že ak to povie za nich rodič, niekto proste chce to priamo povedať, aj osobitnou kategóriou sú starí rodičia, hej, že tam sú naozaj niekedy podľa mňa až prehnané obavy, že
sa im niečo zdravotne stane, keď im takéto niečo povedia, obyčajne to tak samozrejme nie je a často sa stáva, že aj tí starí rodičia sú veľmi podporní, že nie je to úplne tak, že tí starší ľudia sú úplne, by som povedal, tak negatívne namerení, ale je to veľmi individuálne. Ak je to bezpečnejšie pre to dieťa alebo pre toho mladého človeka, aby to povedal rodič, tak je to úplne v poriadku. Ak to chce povedať sám, tak je dobré nechať ho, aby to povedal sám. Čiže treba sa na to pýtať, že ako to chcú, aká je ich potreba a podľa toho to zariadiť. Hej, hlavne tu sa žiaľ u rodičov zase stretávam takým nepríjemným efektom, že začnú riešiť to, ale hlavne to nehovorí nikomu, hej? Že oni tlačia na to, aby to vôbec nešírili, čo je to najhoršie tiež, čo môžu urobiť. Vlastne hovoria, že sa hanbia za to, hej? Presne. A ako to teda potom riešite s tými rodičmi? Ako v nich prebudiť takéto, že nech je akékoľvek to dieťa, nemôžem sa za neho hanbiť, je to moje dieťa. Ako to, že vedie jedno, ako, áno, čo si myslia tí ostatní. Áno, áno. Je to veľmi náročné. No. Problém je, že často tí rodičia prídu len tak na jednu, dve konzultácie a myslia si, že je to akože vyriešené. Potrebovalo by tiež možnosť vo väčšej miere porozprávať sa, čiže nedá sa to tak rýchlo vyriešiť a už vôbec nie za jedno stretnutie. Strašne to závisí aj od nastavenia, hej, toho rodiča. Základ, čo ja sa snažím hovoriť, je, aby, ak majú negatívne pocity, pochybnosti, všetko, zlé teda pocity, aby to nedávali na to ich dieťa, aby to riešili niekde inde, hej, aby či už pri svojich kamarátoch a kamarátkach, alebo s odbornou pomocou. To je asi to alfa a omega, aby si našli tú svoju cestu k tomu teda prijatiu, len žiaľ, toto je možno to, že by som apeloval možno aj na tých rodičov, aby jednoducho venovali viac tomu času a práci na tom, aby oni porozumeli, že čo ich deti cítia a čo potrebujú. Sú rodičia iní v závislosti od toho, kde bývajú? Že v dedinách je to iné, v mestách je to iné? Určite. Jednoznačne, akože v Bratislave je to lepšie, ako keď sa rozprávam s rodičom z dediny, tam okamžite padá. A čo povie okolie, čo povedia ľudia z dediny. To je ako keby priorita a to dieťa ide úplne do úzadia. A musím povedať, že to sa je pre mňa veľmi ťažká situácia, ako trošku inak akože nasmarovať toho rodiča, aby si uvedomil, že hlavne to dieťa je prioritné a nie to, čo povie okolie alebo niekto v dedine. A z toho psychologického pohľadu vy to ako hodnotíte, že nám takto veľmi záleží na tom, čo si tí druhí ľudia myslia? Sme tak málo sebavedomý národ? Alebo čím to je? No, nechcem dôjsť k nejakým zjednodušeniam, ale áno, sme často vychovávaní tak, že jednoducho závisíme na ocenení od toho okolia a sme vychovávaní tak, že o to ocenenie prichádza vtedy, keď spĺňame nejaké šablóny a normy. Ako náhle z nich vytrčame, tak v tom prípade to ocenenie neprichádza a cítime sa zle a samozrejme často z toho okolia príde aj taký ten sociálny trest naozaj, že je dosť reálne, že keď sa to v tej dedine dovedia, že tie komentárne poznámky alebo nejaké vylúčenie, že tam možno bude, len to už potom je na sile toho rodiča, ako to zvládne, ako to odkomunikuje tomu okoliu, lenže ani rodičia nedostali akože tieto informácie, to je to, že sami nemajú nejakú extra veľkú pomoc, čiže nechcem z nich akože robiť nejaké monštra, že žiaľ je to systémová záležitosť, že treba začať od piky, od toho vzdelávania a od odbornej pomoci, ktorá by mala byť k dispozícii v každom meste, hej. Aj tak ja stále tak akože sa nádejam, že väčšina tých rodičov je úplne v pohode. Je to iba nádej, alebo som tak, toto prílišný? U nás poradní sa vo očej miere skôr vyskytujú, hej, tie reakcie, ktoré nie sú príjemné, lebo vtedy to väčšinou aj tí klienti a klientky viac riešia. Ak to prebehne v pohode, ja predpokladám, že jednoducho tí ľudia nemajú akože až takú potrebu vyhľadať tú pomoc. Z tých našich prieskumov vyplýva, že áno, ak to percentuálne porovnám, tak hlavne keď z rodičov berem teda tú mámu, tak u tých mám je tá pozitívna reakcia percentuálne vyššia ako negatívna reakcia. Hej, u otcov je to také rôzne, tomu to väčšinou hovoria neskôr, ale tá pozitívna reakcia je stále akože o čosi vyššia, ale žiaľ aj tá negatívna reakcia je stále celkom vysoká, takže
je to také, áno. Sú na tom ostatné krajiny v tomto určite lepšie? Hovorí sa, že my sme najhomofóbnejší národ v rámci Európy. Prečo je to tak? No, však zase sú aj okolité krajiny, kde sme takí porovnateľní ako Poľsko alebo Maďarsko. No, je to presne v tom, že jednoducho sa o týchto témach nehovorí. Jednoducho menšiny tu boli vždy terčom aj politikov a političiek. A to hovorím o rôznych menšinách. A na tomto si vybijali politické boli namiesto toho, aby sa vlastne budoval v ľuďoch rešpekt rôznorodosti, hej, v danej krajine. Čiže a zároveň ten vzdelávací systém naozaj ako keby tieto veci absolútne ignoruje. Takže potom niekedy ľudia stretnú prvého geja, lesbu alebo transrodového človeka, ja neviem, už keď majú 30 rokov, alebo keď sú rodičia, hej. Ste mi pripomenuli našu skúsenosť, ja som robila dramaturgičku pre Supermamu a mali sme tam tému Mami som gej a sme to rozoberali na tej mamičkovskej platforme a nám do štúdia zavolal človek, ktorý mal 70 rokov a urobil nám coming out. My sme boli tak veľmi prekvapení. Mávate aj takéto staršie osoby, ktoré za vami chodia, že čo mám robiť? Alebo on teda tvrdil, že to vlastne nemohol urobiť, lebo za totality bol teda extrémny problém s tým a áno, že je teda rád, že už taká doba nie je, ale ako občas sa to vyskytne, ale väčšinou už ľudia, ktorí žili za totality, tak už nemajú, proste žili v tom tak dlho, že už nemajú kapacitu ako keby to riešiť alebo prekročiť ten prach v prípade teda napríklad rodičov, určite to okolie to vie. Ale tak samozrejme, keď to porovnávame, tak tá situácia vtedy bola ešte extrémne horšia, hej, kedy ľudia sa na dennom bežnom poriadku, hej, brali, vydávali a pritom cítili úplne niečo iné, hej, čo potom vlastne začali riešiť až po revolúcii, ale mnohí to nedokázali vyriešiť a stále sú v tých vzťahoch, hej, takže. Vieme možno, že aké percento ľudí je takýchto vzťahoch, alebo to sa vôbec neskúma v rámci sveta? Teraz vám to neviem úplne povedať. My sme mali v našom prieskume aj takú otázku. Boli to nejaké pár percentá, hej, ktorí sú stále vo vzťahu. Zase nebolo to v rámci tej našej vzorky, hej, ktorá ale nebola reprezentatívna. Ale povedzme, nech som teraz úplne strieľal, ale okolo 5% to bolo. Hej, že prekvapilo, stále sa tam vyskytli, hej, ľudia, ktorí naozaj uzatvárajú tie heterosexuálne vzťahy. Máte v poradni aj ľudí, ktorí sa možno kvôli tomu, ako sa cítia, že sú neprijatí, rozhodnú odísť celkom zo štátu? Áno, áno, samozrejme. Je to veľmi časté. Veľké množstvo klientov a klientok vlastne odchádza zo Slovenska. Áno, určite, hlavne tí mladí ľudia, ktorí sú šikovnejší, vedia po anglicky, tak už ani len nerozmýšľajú o tom, že by tu ostávali a potom to, čo sa stalo, aj by som sa im veľmi čudoval, aby tu niekto z tých mladých ľudí ostal, hej, takže áno, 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 z tých mladších ľudí určite, hej. Vy ste psychológ v poradni, vy ste nepotrebovali teraz možno inú pomoc niekoho iného, alebo ku komu chodí psychológ psychológovi? Samozrejme, ako psychológ a väčšina psychológov by tiež mali mať svojich terapeutov, takže mám aj ja svoju terapeutku a mám aj supervízu, čiže to musí byť ošetrené, čiže áno, mám tiež svoju terapeutku, lebo každý si myslí, že psychológ by mal byť akože absolútne silný a má si vo všetkom vedieť pomôcť, ale realita je taká, že myslím si, že ak je psychológ a terapeut kvalitný, tak by mal mať aj o seba starána, hej. Aj si občas poplačete možno? Určite, áno, posledná dní to bolo veľmi často, by som povedal. Ale samozrejme, skôr v súkromí a pri tej terapii, že v situáciách s klientami naozaj sa snažím byť profesionálny. Hoci musím priznať, že posledné 2 týždne ma to stalo strašne veľa síl. Ako veľmi zle ste to prežívali vy? Zle, lebo tiež som chodil samozrejme do teplárne. Je pravda, že naposledy som tam bol asi celé leto počas dúhového pochodu Pride. A samozrejme poznám majiteľa podniku Romana Samotného. Viac menej sme dlhodobo spolupracovali a spolupracujeme, čiže veľmi sa ma to akože dotklo a vnímal som aj týchto mladých ľudí, hej, ktorí sa tam stretávali. Viacerí z nich sa objavovali aj u nás v poradni, takže
Takže je to akože strašná tragédia. Ja som bol vždy pesimista aj v našej krajine, ale až taký to nie je. Musím povedať, že toto bol pre mňa šok. Ešte mrzutejší šok je, ale že ako keby ani toto nezastaví niektorých ľudí v šírení tých predsudkov a nenávisti. To si poviem, že to už tam už aj mne rozum ako keby zastáva. Čo vás tak najviac šokovalo v tých posledných dňoch? Sú to nejaké samozrejme klasické komentáre na sociálnych sieťach, ktoré ale odporúčam naozaj každému klientke a robím to aj sám. Vyhnúť sa sledovaniu sieti. Sám som si minimálne z mobilu dal aplikáciu preč a som tam vyslovene len v sledovaných chvíľach. Čiže sú to tie komentáre aj bežných ľudí. Samozrejme komentáre aj politikov a političiek, ktorí na dennom poriadku vlastne stále neprestávajú šíriť tú nenávisť alebo nejaké predsudky vo vzťahu k LGBT plus ľuďom aj v diskusných reláciách, ktoré sú vysielané v televízii, ktorá, myslím si teraz RTVS, ktorá nie je súkromná, ktorá je platená aj z poplatkov LGBT plus ľudí a vlastne sa podieľa na šírenie nenávisti, čo už mi príde mega absurdné, hej, aby sme si platili za to, aby nás tam ešte aj nejakým spôsobom hejtovali. Ako ste vnímali možno to, bol teraz zákon z dielne SAS o registrovaných partnerstvách pre, a nie len pre homosexuál, ale pre heterosexuálu. Tam sa radím aj ja, že by sa ma toto týkalo teoreticky. A neprešlo to ani do druhého čítania. Ako povedme si otvorene, že samotný návrh by bol stále len veľmi symbolickým, lebo upravoval len niekoľko pár, ktoré súviseli so smrťou partnera a partnerky a možno nejak pár ďalších vecí. Čiže bolo by to veľmi, veľmi symbolické gesto a je smutné, že teda ani toto symbolické gesto neprešlo napriek tomu, čo sa stalo. Čiže samozrejme, vnímal som to rozporúplne, lebo potrebovali by sme viac, hej, ale ešte väčšie bolo rozčarovanosť, že proste neskvali ani to absolútne minimum, hej, čo už neviem, čo mám na to povedať, lebo to nikoho neohrozuje. A zároveň všade sú, či sa to nazýva registrované alebo životné partnerstva, tak všade vo všetkých krajinách Európy sú vždy dostupné aj gejským, lesbickým párom, aj heterosexuálnym párom. Čiže tam je aj to dôležité, že by to uľahčilo situáciu aj mnohým heterosexuálnym dvojiciam. Preto hovorím, že by sa ma to týkalo, no, keďže nie práve som zosobášená, no, ale teoreticky by som mala právo na základné právne úkony v rámci toho partnerstva. Hej. Ako riešite napríklad, keď prídu dvaja ľudia, ktorí sú pár a je jedno, že v ktorej skupine sa nachádzajú, ale povedia, že oni by chceli byť spolu, že ale preto pravdepodobne musia odísť zo zahraničia. Odporúčate im to, že je to lepšie, keď teda odídu, aby spolu žili, alebo ich presviečate, že zostať tu je vlastne šanca niečo zmeniť? Tak ja ako psychológ nikoho na nič nepresviečam, hej, dávam im tie možnosti voľby, hej, to rozhodnutie je na nich a niektorí sú takí, že nechcú odísť a chcú tu niečo zmeniť a niektorí sú takí, že nie, proste cítia tú potrebu odísť, lebo cítia, že tam sa môžu mať lepšie. Jasné, my ináč máme aj právne poradenstvo, čiže vieme poradiť ako keby tak trošku zmluvami upraviť, ale to je veľmi také jednak dehonestujúce a jednak moc tých práv to nerieši. Samozrejme môžu tu ľudia odísť hneď za hranice do Rakúska, kde sa v súčasnosti naozaj môže zobrať každá dvojica, hej, že tam neriešia ani pobyt alebo niečo, hej, že len prejdu pár kilometrov cez hranicu a absolútne to neplatí, hej, že je to veľmi absurdné. Čiže ak chcú mať samozrejme nejaké práva, ak chcú vychovať deti, tak je jednoduchšie ísť niekde do niektorej z krajín, ktorá s tým nemá problém. Ako vidíte budúcnosť? No, to je otázka, s ktorou sa veľmi zaoberám. No, a rád by som na ňu dostal odpoveď. Predsa len my organizácie, ktoré sa tomu venujeme, aj dneska sme vyšli von s výzvou, ide nám o život a je to situácia, kedy sa snažíme dať výzvu vláde a politikom a političkám, aby prijali opatrenia, ktoré ochránia LGBT plus ľudí na Slovensku. Vrátane napríklad, ale aj prijatie niektorých zákonov, ako zákon o životnom partnerstve a možnosť napríklad osvojiť si
deti svojho partnera, aj biologické deti svojho partnera, aj nehovoríme o adopciách, keďže to je tu furt nejaká rozbuška, hoci aj budeme si myslieť o tom svoje. Takže toto je taký možno jeden z posledných asi pokusov zatlačiť na politikov, a ktorý bude, myslím si, že teraz dosť dlhodobý a dosť konštantný, a uvidíme, hej, že kam sa to posunie. Preto kto chce naozaj, ako mu záleží na Slovensku a na ľuďoch, na všetkých ľuďoch, ktorí v ňom žijú, tak je fajn, keby podporili túto výzvu Ide nám o život. Je to vlastne webová stránka, kde sa k tomu môžu pridať. Čiže bolo by fajn, hej, že takýmto jednoduchým spôsobom sa môžu pridať podpora komunity a k riešeniu ich situácie. Táto situácia zjavne nemá hranice, pretože aj v Česku je podobná výzva, myslím, že tiež sa to tam tak nejak po tejto poprave rozdúchalo. Takže budeme držať palce, aby vám to vyšlo. Ako vnímate, možno ešte tá posledná otázka, ako vnímate takéto parlamentné alebo politické vyhováranie sa na zloženie aktuálneho parlamentu? Že nie je možné, aby nič také prešlo. Samozrejme, je to čistý alibizmus a cynizmus aj v tomto období vyhovárať sa na to, že v nejakej koaličnej dohode, ktorá už je absolútnym zdrapom papiera v súčasnosti, bolo uvedené, že sa nebudú riešiť v úvodzovkách kultúrno-etické otázky, čo v podstate toto nie je ani kultúrno-etická otázka. A to, že to stále takto rámcujú, je veľmi smutné naozaj, akože, že tí ľudia nedokážu mať ani štipku empatie a sebareflexie. Ako je to ale čistý alibizmus, samozrejme. Hovorí Andrej Kuruc z IN Poradne, psychológ. Ďakujem veľmi pekne za vašu návštevu, že ste si našli čas, a želám vám o mnoho dúhovejšiu budúcnosť, ako máme teraz, a že všetky tie bolesti, ktoré aktuálne prežíva celá komunita, aby sa čím skôr zahojili a aby sa to podarilo. Aby sa podarilo všetkým nám tu lepšie žiť. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za pozvanie, moc si to naozaj vážim. Ďakujeme aj my.